Vo veku 56 rokov zomrel v Kalifornii spoluzakladateľ americkej technologickej spoločnosti Apple Steve Jobs. V poslednom čase zápasil s rakovinou pankreasu. Zdravotné problémy ho prinútili v lete zložiť funkciu výkonného riaditeľa spoločnosti. Jobsa považujú za jedného z najväčších vizionárov vo svete vyspelých technológií a jedného z najvplyvnejších podnikateľov vôbec. Smrť technologického guru Steva Jobsa, ktorý povýšil logo nahryznutého jablka na hodnotu počítačového svätého grálu, zasiahla nielen bežných spotrebiteľov, ale aj politikov, podnikateľov a vyvolala špekulácie na burzách cenných papierov. Mnohí sa obávajú, že s odchodom Jobsa odíde aj jeho posolstvo. Ľudia nevedia, čo chcú, kým im to neukážete. Je to tragédia. Dúfam, že Jobsov nástupca sa o spoločnosť dobre postará. Bojím sa, že firma Apple by sa mohla zrútiť. Určite sa nájdú ľudia, ktorí budú chcieť zostreliť podiely Apple. Ale inak si myslím, že Jobsova smrť nebude mať veľký vplyv na burzu cenných papierov a biznis vo všeobecnosti. Steve Jobs založil firmu Apple so svojím kamarátom Stevom Wozniakom v roku 1976 v jednej garáži v kalifornskom Silicon Valley. Na konci 70. rokov zostavil svoj prvý počítač. Na trhu sa uchytil až s inovovanou verziou v 80. rokoch. Jeho počítač sa stal hitom a z Jobsa milionár. Jobsova kariéra však nebola bez pádov. Už ako úspešného biznismena ho z Apple vyhodili. Študentov Stanfordovej univerzity ubezpečil o tom, že sa nič zlé nestalo. But it turned out that getting fired from Apple was the best thing that could have ever happened to me. Rozhodol som sa začať odznova. To, že ma z Apple vyhodili, je to najlepšie, čo ma mohlo postrehnúť. Bremeno úspechu vystriedala bezstarostnosť začiatočníka, ktorý si nie je všetkým istý. Ak dostanete od života ranu, berte to ako výzvu a neklesajte na duchu. Vždy dbal na to, aby mali produkty Apple predstih pred konkurenciou. Mali pekný dizajn a dali sa ľahko ovládať. Prezident Barack Obama nazval Jobsa stelesnením amerického dôvtipu a vynaliezavosti. Jeho smrť ma veľmi zasiahla. Doslova zmenil náš svet. Každý z nás bude každý deň v styku s výrobkami, ktorým vtisol pečať tento kreatívny génius. Správa o jeho smrti prišla len deň potom, ako spoločnosť Apple predstavila svoj nový telefón iPhone, ktorý je zdokonalenou verziou 4. generácie týchto prístrojov. Ivo Kunš, Teatry. Sýrska armáda dnes začala raziu v pohraničných mestách. Vojaci hľadajú